Vitajte pri sledovaní športových správ televízie Poprad. Popradská aréna sa od piatka stala dejiskom druhej skupiny Svetovej ligy vo volejbale mužov. Slovenskí reprezentanti si merajú sily s týmami z troch kontinentov. V úvodnom piatkovom súboji sa pod vysokú sieť postavili proti Japoncom. V prvom zápase úvodného dňa porazili Austrálčania Portugalcov 3-2 na sety. Slováci začali proti Japoncom aktívne a po smeči Emanuela Kohúta viedli 2-0. Zverenci Andreja Kravárika dokázali natiahnuť skóre aj na rozdiel 4 bodov a tento náskok v priemere udržiavali až do konca. Od stavu 21-14 a úspešnom smeči Chrťanského už tento set z rúk nepustili, aj keď Japonci v jeho závere húževnato bojovali. Modrí využili druhý setbal, keď Matej Paták svojim smečom stanovil výsledok na 25-20. Emanuel Kohút vystavil na sieti stopku Japoncom na začiatku druhého setu a Slováci vstúpili aj do tejto časti o čosi lepšie. Náš súper sa dostal poprvýkrát do vedenia zásluhou Yukiriho a museli sme doťahovať. Volejbalisti Japonska cítili šancu a neustále hrízli. Kapitán Emanuel Kohút zvýšil na 14-10 a vlial do našich radov pohodu. Druhý set zakončila v náš prospech chyba súpera na smeči a skončilo sa to rovnakým výsledkom 25-20. Do tretieho setu vstúpili lepšie Japonci, keď sa im začalo dariť na sieti. Vedenie si udržiavali až do stavu 5-5 a potom sa už týmy začali v náskoku striedať. Tretí set bol vyrovnaný, zverenci Filipa Blaina sa snažili v zápase udržať. Po neúspešnom smeči Benca získali prvý setbal hostia, ale nevyužili ho, rovnako tak ani pokus číslo 2. Slováci otočili a hneď svoju prvú šancu na víťazstvo premenili. Vyhrali 27-25 a prvý zápas nad Japonskom 3-0 na sety. Jednoznačne toto víťazstvo si myslím, že bolo zaslúžené, pretože od začiatku zápasu chlapci dodržali všetky technické a taktické pokyny, čo sa týka súpera a odzrkadilo sa to aj výsledkom. Bolo na škodu, že sme sa v treťom sete dostali do koncovky, kde sa to vôbec nemalo stať, ale o to vzácnejšie je to víťazstvo, že sme tú koncovku zvládli a napriek tomu, že Japonci mali minimálne 2 setbaly. Zvládli sme to v troch setoch, takže sa nám podarilo ušetriť nejaké sily do zajtrajšieho zápasu. V náš prospech hraje, že tí Austrálčania sa vytrápili s Portugalskom, hrali 3-2, takže dúfam, že budú unavenejší ako my. A ideme ďalej v turnaji. Slovákov čakala v sobotu Austrália, výsledok sa dozviete až v nedeľu. To bolo zo športu všetko. V sobotu večer sa pozrieme aj na prvý barážový súboj popradských futbalistov o udržanie v druhej lige proti rezerve trnavského Spartaka. Dovidenia.